Nazdar. Čau. Jak sa máš? Čo si pil? Veľa pálenky, veľa vodky, veľa. Ešte pivo som vypil veľa. No super. Domov ideš? Každý deň. Upijem. Čo to máš nakreslené na rukách? Kde? Tam. Tam bolo, čo máš, Dušan. Prečítaj. Dušan, Marek. Draľko? Hej. To je. Nepoznal som. A ten... Si videl? Kde ideš teraz? Domov. Kde domov? Do Vážca. Ale prestan. No. Nemám z halušky, ty vole. Vážne. Naozaj ideš? No. A to ide s tebou? A to ide s tebou? Na jezere. A to ide s tebou? To ide s tebou. Však ja. Ja idem, že ona. Si tak si hluchý, choď do doktora, si veľký, si hluchý si. To nevadí. to sa spraví. Ja to nedá sa nič. Ale prestan. Fakt. Idem za rok a... Nie, prestan. Fakt. Príď pozrieť, čo robíš? Ha. Prídeš pozrieť? Prídem. A ty prídeš? No jasne. Aj ona príde. Pijeme spolu. Dobre. Ja každý deň pijem. Prečo ja pijem dneska? Prečo piješ? Nechcem to povedať, budeme nepohňovaní, bude ty. Ja sa nepoviem. Nebudeme. Ale neverím tebe. Nemôžeš povedať všetko. Čo? Nemôžeš všetko povedať. Nie také. Jaké? Čo? Ja mám iné dôležité. Ja mám veľké starosti. To môj kamarát mi zomrel. Edo. Môj veľký kamarát. Jak on zomrel, pídem za ňoho, ja pijem. A vodku, pálenky, pivo. Ja ti to pálenky dám, na pivo dám. A tak pijem. Ja si tak robím, chcem zomrieť aj ja. No a čo, prečo? Však dobrý život, nie? Ja to nerozumiem. Koľko mi kamaráti zomreli? Ha. Veľa. Poďte pravdu, hej. Pán Faral, môj veľký kamarát, Žašnaví. Môj Tomáš, Žašnaví, učí do piky. Poskalky, jeden. Druhý kamarát, tretí. Prečo zomreli? Neviem prečo. Policajti za Prešového zabili ho. Policajti sú svine. Áno. A ja tebe sa ochraňujem teba. Hej? No. A ty veľký daj na neho pozor, hej, kočka? Neboj sa. A na neho vážne daj pozor, hej? Však ja už ho od malička dávam na neho pozor, už by bol mŕtvy 5 krát. Ja ti poviem pravdu, hej? Na neho pozor vážne, hej? Aby mi stalo sa na cestu. Ja ti kúpim za to čokoládu, prístam Bohňu kamarátovi. Ja ti kúpim aj kávu a čokoládu. Na neho daj pozor, vážne, hej? No neboj sa. Ja vážne ti poviem pravdu. Ja policajtu buzotu neverím. Nikto neverí. Nie tebe. Ja viem, že policajtom. Áno. No. Ja neverím ani slovo buzotu skurvení. Ja policajtu neverím. A vtedy neverím, lebo moje kamaráty zabili ho. A prečo zabili? Prečo? Neverím ho. Ja ty niekde prídeš. Poď som na poska, a ty poď so mnou. Ja ti ukážem, kde ho zabil. Dobre. Pri zastávke, tam na poskalke. A on bol hladný, bol. Ja s ním si býval som, ja. S ním, vážne. Napríklad s tebou ja poviem, hej? No. Napríklad s tebou ja bývam, hej? No. No, ja sa nepoviem nič. Nechám ja. Napríklad ty si bol hladný, poviem mi, hej? No. Poviem, Dušan, nie som hladný, ide kúpiť večeru. No. Ja dám tebe koroni. Chod kúpiť večeru. Prídeš domu, už nevráti sa doma. Už na cestu si hotový si. No. A to policajti? Policajti, opity boli. Policajti? Áno. A preto zabili? Hej. Svine jedné. Ani opity nebol nič. Prisahám. Ani opity nebol. A jeho zrazili auto. A ty si nevidel na internete? Neviem, možno. Ja ho zrazili na poskalke.
policajti. Odtedy neverím ho. Či kamaráti sú čestno dolu, neverím ho. To netreba takým veriť. Ja sa Ide nám vlak. tebe verím, tebe, jak druhého. Ideme už na vlak, Dobre, a teda tebe vážim daj pozor, hej? Robię straszne. Čauko. Ja to tak nie Neboj.